Vylepšete si kvak kvartýr rychle a za hubičku. Okna a dveře skladem i na míru kvak fapem u vás. Skoken ze skladových oken.cz. Kvak. Ahojte priatelia, po dlhšej prestávke sa vraciam opäť k projektu stavby chatky na kolesách. V poslednej časti som na komplet dokončil parozábranu a v dnešnej časti sa pustím do montáži okien. Keď kupujem nejaký drahší materiál, tak si vždycky urobím nejaké 2 až 3 cenové ponuky. Keďže som už mal nákresy chatky urobené, mal som aj všetky rozmery okien, tak som dal urobiť 3 cenové ponuky, pričom najlacnejšia cenová ponuka mám vyšla na internetovej stránke www.skladovekna.sk. Skladové okná sú mimochodom aj hlavným partnerom tohto projektu. Čo sa týka ceny okien na celú chatku, tak na internetovej stránke skladovekna.sk ma to vyšlo na 1900 € aj s dopravou, čo bolo najlacnejšie v porovnaní s ostatnými spoločnosťami, kde som si dával vypracovať cenové ponuky. Takže okná za 2 týždne boli vyrobené, ale ak máte nejaké atypické okno, ako ja plánujem mať také trojuholníkové okno, tak tam je tá čakacia doba trošku dlhšia, čiže také trojuholníkové atypické okno, ktoré bude vlastne iba fixné, tak to som tiež ešte si tam dával zvlášť naceniť. Takže takto. Okná už mám doma. Tie menšie okná sa mi dajú previesť na aute, čiže vopchám ich do kufra. To posledné najväčšie okno si nechám nakoniec, lebo budem potrebovať niekoho osloviť, aby mi pomohol s transportom toho veľkého okna, čo bude celkom zaujímavé, lebo to okno má rozmer 2x2 metre. Takže bude to zaujímavé. Malé okná mám už v aute pripravené, takže idem sa pustiť do montáže najskôr tých malých okien. Ukážeme si kompletný postup montáže okien. Dúfam, že bude dobrý, keď nie, tak verím, že nejakí moji sledovatelia mi napíšu, čo som spravil zle, tak ak niečo, tak pozrite si v komentároch, kde sa dozviete, ako sa to má robiť správne, ak som náhodou spravil niečo zle. Po prípade, ak som to spravil dobre, tak to môžete tiež napísať do komentárov. Takže poďme sa teda pustiť do práce, čaká nás také, myslím si, že dlhšie video, lebo urobiť okná nebude celkom až tak jednoduché, ale verím, že to zvládnem. Otvor pre okno už mám pripravený na založenie rámu, takže poriadne som to opáskoval, začínal som zo spodnej strany až po vrchnú stranu, rovnako som si prepáskoval aj rohy, prešiel to valčekom a ideme teraz vybrať si okno z rámu, založíme si rám a zapeníme a jedno okno bude hotové. Samozrejme, že si musím dať ešte aj okennú pásku, či už exteriérovú, ako aj interiérovú, lebo sú dva druhy tých okenných pások, takže to si najskôr dám na rám a potom si založíme rám, tak poďme pokračovať.
Máme tu ďalší deň, včera sa mi podarilo takmer na komplet dokončiť toto jedno spodné okno. To vrchné, zatiaľ som si tam pripravil iba otvor, opáskoval ho s tou vnútornou a vonkajšou páskou. Na tomto z vonkajšej strany ho už mám na komplet dokončené, čiže už je aj zapáskované. Nemal som včera uhlovú brúsku a potrebujem si tie konzoly odrezať rezným kotúčom do uhlovej brúsky, lebo mi to pretrčia. Takisto si potrebujem ešte previazať tú okennú vnútornú fóliu s tou parozábranou, aby to naozaj všetko poriadne tesnilo. Včera som sa až tak do detailu nevenoval tej montáži, tak dnes to ukážem, lebo ja som sa včera učil, dá sa povedať. Priznám sa, nebolo to nič komplikované, akurát som minul dosť veľa tej pásky, lebo som chcel, aby to bolo poriadne opáskované, tesné. Takže tej pásky som minul požehnanie, tak dnes som si bol ešte jeden kotúčik pásky dokúpiť. Takže okno už je aj, teda už som založil aj okno do toho okenného rámu. Všetko pekne sedí, je to vo váhe. Za mňa spokojnosť na to, že som to robil na drevostavbe, podotýkam prvýkrát. Ináč okno som už zakladal, ale bez použitia týchto pások, tak dúfam, že to bude takto dobre. Tak dnes by som si dokončil toto spodné okno, to vrchné trojuholníkové, tam zatiaľ iba tak položené, prichytené jednou skrutkou, lebo včera pršalo z tej strany, tak sa mi to nedalo robiť. Tak to som iba takto si pripravil, takže aj to vrchné okno by som si dokončil a potom by sme sa detailne pozreli na kompletnú montáž a prípravu toho jedného celého okna. Ale ja som spokojný, už vidím, nefúka mi, nemám tu prievan, čo je veľmi pozitívne. Tak idem pokračovať teda v práci. Tak samozrejme, že ak už máte takto okno založené a nechce sa vám ho dávať dole a chcete si uhlovou brúskou dávať dole tie pretrčajúce konzoly, tak odporúčam vám zakryť si toto celé, lebo pri tom rezaní tých kovových konzol sa vám môže stať, že si poškodíte okno ako aj okenný rám, keďže sú tam tie malé tepelné čiastočky pri tom rezaní, takže na to si dajte pozor, určite rezať tak, aby ste mali okno zakryté. Tak poďme si na komplet dokončiť to spodné okno. To jedno spálňové okno už mám na komplet dokončené aj z tej vnútornej strany. Dal som si nabíjať kameru, zatiaľ som si pripravil otvory z vnútornej strany na kuchynské okno, ako aj na okno do kúpeľne. Poďme si teda ukázať prípravu takého okna na montáž, aspoň podľa toho, čo som našiel na internete a ako som to teda robil. Vybral som toto malé kúpeľňové okno, ktoré je malé, čiže najlepšie sa nám to bude dať na ňom ukázať, aby ste všetko pochopili. Dáme si dole najskôr fóliu. Dobre, okno mám odbalené. Ako môžete vidieť, v spodnej časti máte parapetový profil. Pri týchto tiny house-och sa veľmi tie parapetové profily nepoužívajú, používajú sa napríklad pri normálnych domoch, ale pri tiny house-och je lepšie, keď je to okno vizuálne bez tých parapetov, aspoň z môjho pohľadu. Z vonkajšej strany ten parapet bude určite nutný, čiže treba tam dať nejakú tú medzeru. Pri tom výbere toho okna treba rátať aj s tým profilom, ktorý je tuším 3 cm. Takže keď si budete zameriavať otvor, tak treba odpočítať centimeter na stranu a ak idete dávať aj parapetový profil, tak treba aj tie 3 cm pripočítať k tomu rozmeru toho okna. Tak ja použijem toto okno tak, že si ten profil dám dole, s tým, že si vyrobím nejakú 2 cm lištu, ktorú by som si priskutkoval na tú spodnú časť, aby som aspoň nejaký ten vonkajší profil mohol použiť.
Keď nie, tak tento krok kľudne vynechajte. Čiže ja si normálne tú lištu demontujem. Ona je tam nasunutá, ale ide vám to aj vybrať takto, keď pôjdete od kraja, pekne tú lištu stadiaľ vyberiete. Odporúčam vám potom tie diery po tých skrutkách prelepiť páskou, aby sa vám tam nedostal vzduch. Dobre, okno máme pripravené tu ešte, na bokoch máme manipulačné pracky, tie si tiež dám dole. Rovnako dierky potom prelepte páskou. A teraz si idem dať okenné pásky. Okno, keď... nie je zatvorené. Nie je zatvorené. Takže keď sa vám okno otvára, tak sa vám otvára vždy do vnútornej strany. Čiže toto je vnútorná strana. Takže použijem vnútornú pásku. Túto pásku som kúpil na stavebninách v Žiari. Videl som na internete, že sú aj také pásky, lebo tu môžete vidieť, máte odlepovaciu ochrannú pásku. Čiže lepí iba jedna strana, na internete, čo som videl, tak sú také, že majú lepiacu pásku aj na druhej strane. Takže my si pripravíme teraz túto vnútornú pásku. Tým, že nebudem dávať tento klasický plastový parapetový profil, tak okno opáskujem po celom obvode. Sice keď to robíte z vnútornej strany, tak by ste mali tú vnútornú pásku dať po celom tom vnútornom obvode aspoň. Ja si myslím, keď nie, tak určite, ako to má byť správne, sa dočítate v komentároch. Takže zoberiem si tú pásku a môžete vidieť, pri vnútornej časti máte tenšiu drážku, pri tej vonkajšej časti toho okna máte širšiu drážku, čiže táto vnútorná drážka je o čosi nižšia. Do tej drážky ja začnem v strede, lebo potom sa mi to bude lepšie prepájať, takže do tej drážky si takto nalepím tú pásku. Prídeme potom na roh, takže mám to takto tam nalepené. Keď prídeme na roh, tak tá páska má šírku asi 7 cm, tak ja si zhruba tých 7 cm takto dám a vyrobím si tu takú slzičku na tých zhruba 7 cm a tú pásku si v rohu takto spojím. Čiže mám to teraz takto a ďalej môžem pokračovať v páskovaní po celom obvode toho okna. Som si mohol vybrať to okno z toho rámu, robilo by sa mi to tak určite jednoduchšie. Takže pokračujem ďalej. Rovnako aj v tomto rohu si necháme taký 7 cm uzlík. Dobre. Dá sa povedať, že skoro nikde som nenašiel takéto video, kde by to podrobne vysvetľovali, ako sa to má pripravovať. Takže ja sa postupne dostanem až na druhú stranu, trošku to zrýchlim, aby to nebolo dlhé. Tak dostal som sa na miesto, kde som začal. Prejdem nejaké 2 cm a v tom mieste si pásku odrežem. Dajte pozor, aby ste si neprerezali už tú, čo máte tam prilepenú. Takže tu mám takýto spoj. Ten spoj si prelepím páskou. Je to strešná páska, je to kvalitná páska. Takže takto si to zamerajte, aby ste si
to vedeli prekryť aj z jednej aj z druhej strany. Čiže nejako takto si odrežem, poriadne prelepil. Tak, prehneme. Dobre. A tú vnútornú pásku už mám takto pripravenú. Keď budete dávať alebo prepájať tú vnútornú pásku s parozábranou, tak sa vám to vie pekne takto prehnúť. Čiže nebude tam mať nejaké vzdušné úniky. Rovnakým spôsobom si pripravím aj vnútornú pásku. Ak by ste dávali náhodou parapet, tak sa vidím, že tá páska by sa mala dávať na tú spodnú plastovú lištu, lebo ak by ste tú pásku dali do tej širšej drážky, tak tú lištu tam jednoducho už nevložíte z toho dôvodu, že tá páska je dosť hrubá a tá lišta je tam robená napresno, je robená tak, aby tesnila to okno v tej časti, takže tým, že ja nebudem používať túto spodnú lištu, tak ja si rovnako, ako som to robil pri vnútornej páske, si urobím aj tú vonkajšiu pásku. Takže idem si pripraviť ešte túto vonkajšiu pásku. To zrýchlim, lebo je to to isté. Okno už mám opáskované, čo som vám ešte nespomenul, na čo treba dať pozor, tak je to, že ak budete z vonkajšej strany dávať parapet a nepoužijete tento parapetový profil, tak ten parapet vonkajší, určite použijete nejaký plechový, tak ten sa nezasúva do tejto prvej drážky, ale až do tejto druhej, tak treba na to myslieť, že ten parapet ide až sem. Na tom spodnom profile, ktorý tam bol, na tom parapetovom profile, tak môžete vidieť, že je tam táto drážka, do ktorej sa zasúva ten plechový vonkajší parapet. Takže na to si treba dať pozor. Ja keď si budem zakladať parapet, tak mne sa tá páska bude dať posunúť, čiže ja si ho zasuniem sem, lebo tu, aby ste to videli, vyskúšam to aj priblížiť, tu máte spravené otvory, sú to podľa mňa odvetrávacie otvory, alebo ak je tam nejaký kondens, tak aby tá voda mala kde odtekať. Ak by ste tu mali parapet, tak by sa mohlo stať, že by vám to išlo poza ten parapet a išlo by vám to do toho priestoru, kde nechcete, aby vám to išlo. Takže vonkajší parapet treba dať až sem, nie do tej prvej drážky, ale až do tej druhej. Ja som si pripravil takúto doštičku, ktorú si dám sem pre jednoduchšiu montáž, ktorá mi vlastne nahradí ten plastový profil a mne sa tá páska bude dať potom pekne odtlačiť a vložiť tam ten kovový parapet. Čiže budem orientovať tú doštičku k tejto vnútornej hrane. Má rozmer nejak 2x2 cm. Ako som spomínal, tak nechcem použiť tento parapet, ale zvolím takéto riešenie. Vy si zvolte, aké chcete, ja to urobím takto, myslím, že to bude takto dobré. A tým už mám okno pripravené, ako ste si mohli všimnúť, tak som si už dal aj okno dole z toho rámu, takže už tu mám pripravený iba rám. Teraz to vyskúšam založiť do toho otvoru, ktorý mám pripravený a potom uvidíte zase čo ďalej. Otvor mám už pripravený, už mám pripravené aj okno, takže som si tam priskrutkoval a zasunul montážne konzoly. Existuje aj tabulka, že aký majú mať rozostup, akú majú mať vzdialenosť od okraja. A ja si myslím, že na takéto malinké okno tie 3 kotvy budú stačiť. Takže založím si okno. Tak. Dúfam, že mi nespadne. Tak okno si dám teraz do váhy, zakajlíkujem si ho. Dajte si pozor, aby vám tá fólia trčala, keď to okno tam zasúvate. Odporúčam, alebo je dobré si tú pásku takto prichytiť o rám nejakou lepiacou páskou, aby ste pri tom zasúvaní nemali problém, rovnako aj keď budete to okno zapeňovať. Dobre, idem si ten rám zafixovať kajlíkmi, dať to do váhy a priskrutkujeme, zapeníme a máme okno hotové.
Máme tu ďalší deň, ja som si nechal purpenu poriadne preschnúť, takže idem si orezať tie vyčnívajúce časti purpeny, potom by som si to zapáskoval, ešte si to potrebujem orezať a opáskovať na tom jednom vrchnom trojuholníkovom okne. Z vonkajšej strany to už mám na komplet spravené, tak idem si toto spraviť a potom by som sa pustil na kuchynské okno, tak poďme pokračovať v práci. Ale ide to celkom fajn. S tým prvým oknom, keď som ho robil, tak som sa, dá sa povedať, učil, tak som sa s tým zabával, ale teraz už mi to ide o mnoho rýchlejšie, tak verím, že dnes toho urobím veľa, tak poďme pracovať. Kúpeľňové okno, ako aj to trojuholníkové okno už mám z vnútornej strany opáskované. Idem sa teraz pustiť ešte do tohto kuchynského okna. Tieto všetky okná mám tu dovezené. To veľké hlavné okno alebo tie posunné dvere, tie si urobíme o pár dní neskôr. Najskôr potrebujem niekoho zohnať, kto mi pomôže to sem prepraviť. Keďže tieto okná sa mi dali zmestiť do auta, to veľké som do auta nenapratal. A rovnako aj s montážou mi musí niekto prísť pomôcť pridržať, lebo bude to určite o mnoho väčšia hmotnosť ako tieto okienka, s ktorými som sa doposiaľ zabával. Tak toto zrýchlim a potom sa presunieme na to veľké okno, keď ho sem dopravím. Tak milí priatelia, kuchynské okno už mám založené, prešiel týždeň a aktuálne prebieha transport najväčšieho okna s rozmerom 2x2 metre. Maťo s Peťom prišli a pomohli mi to prepraviť, čiže stále mi pomáhajú. Zobrali vozík s rozmerom 2x4 metre, dali sme to na stojato a zgurtňovali a uvidíme, či zvládneme cestu. Teraz prichádzame na tú najhoršiu pasáž. Dúfam, že nebudú vadiť žiadne stromy. Môže to mať takto výšku nejaké 3 metre. A zatiaľ ide. Nejaké konáre to chytá, ale ideme. Tu je najhoršia pasáž. Teraz taká veľká serpentína. Ale Peťo driape. Iba gurtňu dotiahnuť, lebo nejako je povolená, vieš. Dobre. Aj táto, vidíš? No, dokud sa to povoluje. Hej. Dobre, môžeme. Dúfam, že tie sklá budú celé. A sme tu už by sme to mali zvládnuť. Dobre, vyložíme okno, na dnes ho asi iba vyložíme, neviem, čo budeme dneska montovať. Zajtra ráno by som to prišiel namontovať. Ale tak to najťažšie si myslím, že už je za nami. Pokiaľ sme toto zvládli, tak montáž by už mala byť hračka.
Stop! Máme tu ďalší deň. Včera sa nám s chalami podarilo tak narýchlo založiť toto veľké poschodné okno a nemám to opáskované, nemám to poriadne pripevnené, nemám to vypenené, čiže mám to zatiaľ tam iba tak položené. To okno je brutálne ťažké. Plán na dnes bude taký, že pokúsim sa demontovať tieto posuvné dvere a chcel by som si opáskovať ten rám, ako aj vonkajšou, aj vnútornou páskou, dať to poriadne do roviny, skrátka tak, aby to bolo tak, ako to má byť. Tak som zvedavý, či sa mi podarí rozobrať tieto dvere. No uvidím, idem to vyskúšať a dnes by som si chcel spraviť na komplet to okno a tým pádom by som si na komplet už dokončil všetky okná, tak poďme pracovať. Tie posuvné dvere som odskurtkoval od toho kovania. Bolo tam, neviem, možno dokopy nejakých 15 skrutiek. Mal som to podložené takýmito drievkami, aby mi potom tie posuvné dvere nespadli. Spravil som si takéto dorazy, ktoré mi budú vlastne istiť ten rám, aby mi nevypadol, keď si ho budem dávať do váhy a pripravovať na osadenie. Takže už by to mohlo byť o čosi ľahšie, lebo aj tie samotné dvere teraz, keď som prenášal, tak mohli mať nejakých 40-50 kg, čiže celé okno môže mať, neviem, hmotnosť nejakých 120 kg. Tak idem sa teda pokúsiť vybrať teraz celý ten rám s týmto fixným sklom a opáskovať to, pripraviť si tie kotviace pliešky. A samozrejme, že si ich aj skrátim, aby som ich nemusel zapílovať alebo zarezávať, keď už to bude všetko zapenené, tak idem pokračovať vlastne v takom štýle alebo v takom postupe, ako som robil aj to malinké okienko, čiže spravím presne to isté, akurát, že to okno bude trošku väčšie. Okno, ako aj otvor už mám pripravený na založenie okna. Už som si dal vonkajšiu pásku, vnútornú pásku, rovnako aj ten otvor mám opáskovaný, dal som si už aj kotvy, len ešte si potrebujem dať vrchné kotvy, keďže mám to okno takto pri stene blízko, tak sa tam nedostanem s uťahovačkou, tak si potrebujem to okno postaviť, z vrchu si ešte navrtať tie kotvy a môžem
okno osadiť. Tu som si urobil takéto dorazy, čiže keď okno postavím, tak oprie sa mi o tieto dorazy, čo už bude aj tá správna vzdialenosť alebo rozostup v tom otvore. Samozrejme, že si to ešte skontrolujem aj vodováhou, ale toto by mala byť vonkajšia časť okna. Dobre, celkom fajn mi to ide, sandwich bude mať málo purpeny na zapenenie, tak to by som si možno po prípade ešte dokončil. Tak idem to vyskúšať, teda nejako postaviť a namontovať. Tak milí priatelia, okná na našej chatke na kolesách mám už na komplet dokončené. Priznám sa, nebolo to nič náročné ani komplikované. Trošku možno zdĺhavé s tým, že som musel dávať tie vonkajšie pásky, vnútorné pásky, ale ináč si myslím, že celkom dobrá robota. Samozrejme, že ak máte nejaké veľké okno, tak si niekoho požiadajte o pomoc, nech vám príde pomôcť, ale aj to veľké okno sa dalo zvládnuť, ako ste mohli vidieť. Dnešok je pre mňa taký trošku iný ako iné dni, keď sem chodievam. Z toho dôvodu, že vy, čo pravidelne pozerávate naše videá, tak viete, že máme psíka, mali sme psíka, ktorý sa volal Maggie. Bol to zlatý retriever, mali sme ju 11 rokov, čiže bola s nami. Ako sme kúpili dom, ako sme ho začali prerábať, tak bola s nami celý čas. Čiže bol to člen rodiny a Meginka v piatok začala nejako horšie dýchať. A v sobotu sa jej to nezlepšilo, tak sme v sobotu kontaktovali veterinárku a v nedeľu ráno sme išli k veterinárke. Tá jej spravila kompletné vyšetrenia a zistila, že má nádor na plúcach, takže rakovinu plúc. Pichla aj nejaké kortikoidy a povedala, že ak tie kortikoidy nezaberú, tak že máme s ňou prísť a že ju bude musieť utratiť, aby sa netrápila. Lenže my sme v nedeľu okolo 12 prišli od tej veterinárky domov. Meginku sme dali leškať do obývačky a asi po pol hodinke sa Meginka zodvihla a prešla k dverám na terasu. Ľudská jej otvorila dvere na terasu, Meginka si ľahla na terasu a do 2 minút vydýchla posledný krát. Čiže bol to taký pes, že nechcela ani posledný krát vydýchnuť u nás v dome, ale normálne sa vypýtala na terasu, tam si ľahla a do minúty, do 2
prestala dýchať. Tak včera sme našu Meginku pochovali a vždy, keď som sem chodil, tak Meginka chodila so mňou, čiže bola to moja parťáčka, stále si tu ležala, sa tu prechádzala, pozerala si tu výhľady. Takže dnešok je prvýkrát, čo som tu sám. Ináč za každým, aj keď pršalo, tak tu bola so mňou, som si ju dal dovnútra, bola pri mne, takže naša Meginka už není medzi nami a je to bez nej ťažké, no. Milí priatelia, ďakujem vám za pozrietie dnešného videa, ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, ďakujem aj firme Skladové okná za spoluprácu pri tomto projekte, ako aj pri konkrétne tejto časti. A my sa vidíme na budúce pri ďalšej časti a verím, že už za chvíľku to bude mať dokončené. Ahojte a vidíme sa na budúce. Poď hore do domčeka. Tak, hodná, čau.